Ahoj, mé jméno je Petr Lukáč a vítám vás u dalšího dílu podcastu CryptoSpace. I když asi teď všichni sledujete hlavně zelené svíčky na svém portfoliu, my ještě s tím nadšením zůstaneme trochu při zemi a podíváme se na něco praktičtějšího. Do studia po roce dorazil Juraj Bednár a bavit se budeme hlavně o tom, jak a proč používat Bitcoin v podnikání. Jestli to podle něj pro firmy a OSVČ dává smysl, je asi jasné. Pobavíme se ale víc do hloubky o tom, jak jim to může pomoci například s bojem s inflací, nebo na pár praktických věcí jako účetnictví, či na to, proč se na platby příliš nehodí Ethereum. No a jelikož je to Juraj, tak jsme se pořádně zakecali. V druhé 3/4 hodinové části, která by klidně vystačila na další podcast, se bavíme trošku víc zeširoka o všem možném od toho, jak moc se krypto za poslední bullrun změnilo, proč má radši medvěda, o důležitosti Nostru a dalším. Takže kdo chce slyšet celý rozhovor, najdete ho na herohero.co/cryptospace. Za mě je to tentokrát každopádně vše. Jako vždy mi pište na cryptospace.cz@proton.me, na Twitteru jsem jako růzovej slon, lajkujte, sdílejte a odebírejte. Tak pojďme na to, tohle je CryptoSpace. Tak ahoj Juraj, já tě téměř po roce vítám opět u nás v podcastu. Ahoj, ďakujem, že si ma zase zavolal. Asi to malo úspěch. Mělo to úspěch. Dneska my se budeme bavit o Bitcoinu a podnikání, nebo ono to asi bude, já se ptám obecně na kryptoměny a podnikání, ale budeme se primárně, předpokládám, bavit o Bitcoinu. Ty na to máš kurz, tak na to seš velký expert určitě. Pojďme si dát úplně na začátek takový úplně teoretický základ vlastně, proč potřebujeme nějaký směnný nástroj. Tak směnný nástroj potrebujeme preto, že máme v prostredí vzácne zdroje, aby to nebola taká suchá ekonomická poučka, tak každý vie, že máme nejaké obmedzené množstvo budov, ciest, ľudí a teda hlavne teda produktívnej kapacity ľudí a jedla a všetkého možného. A potrebujeme vlastne spôsob, ako sa tie vzácne zdroje, ktoré chceme my používať, dostanú k nám a aby sa k nám dostalo práve toľko, aby ostalo aj všetkým ostatným. Takže to je v podstate ako teória a je to krok ďalej od nejakého barteru, ktorý vlastne vyžaduje to, aby tá druhá strana tej výmeny mala zrovna to, čo potrebujeme my a aby sme my mali to, čo potrebuje druhá strana. Takže tie peniaze sú vlastne taký nástroj, taký pre matematikov je to taký mapovací nástroj, ktorý vlastne mapuje, robí vlastne takú mapu tých vzácnych zdrojov na tie peniaze, ktoré teda samotné netvoria to bohatstvo, ale vlastne nám umožňujú proporčne rozdeliť to, čo každý z nás potrebuje k životu. My se asi nebudeme zabývat tou evolucí peněz nebo platidel od, já nevím, mušliček přes měděné kroužky po zlaté mince až po papírové bankovky a dneska už jenom prakticky digitální peníze. Kdy se vlastně nějakým způsobem ale proměnilo i platidlo, tyto platidla v uchovatel hodnoty? To bylo hned od začátku. Tak áno, pretože je dobré, keď si ľudia môžu posunúť tú spotrebu v čase, že máme v miernom pásme sezóny, ročné obdobia, kedy mnohí teda vyprodukujú väčšinu tovarov v nejakom krátkom čase, ale spotrebovať potrebujú aj inokedy. Takže ten uchovávateľ hodnoty je veľmi dôležitý nástroj a ono je to vlastne ako len tá nepriama výmena odložená v čase. Fungují dneska fiat peníze jako dobrý směnný nástroj? A pokud ne, kdy přestali? Myslím si, že nefungujú ako dobrý nástroj, pretože sú poškodené, sú vlastne tí spotrebitelia sú pomýlení, pretože ak si teda predstavíme v nejakom konkrétnom čase
všetky vzácne zdroje v spoločnosti a na nich sú namapované tie peniaze, ktoré teda ale sa mapujú vtedy keď dochádza k tej výmene, tak zrazu príde niekto z boku a vlastne leje tam nové peniaze, ktoré neboli podporené nejakou ďalšou produkciou. Takže je to taký, ja by som to normálne nazval podvod, pretože páči sa mi definícia peňazí Juraja Karpíša, alebo teda jedna z definícií, ktorá hovorí, že peniaze sú pamäťou dobrých skutkov spoločnosti. Že ja niekomu pomôžem, za to dostanem ďakovnú kartičku vo forme teda tej bankovky alebo niečoho podobného. A tie fiat peniaze to vlastne kazia tým, že niekto ich vytvorí a niekto ich dostane bez toho, aby spáchal akýkoľvek dobrý skutok. Hej, že on možno ešte len slúbi nejaký dobrý skutok v budúcnosti, ale vlastne ešte nič neurobil. Čím nechcem povedať, že dlhy a úvery by boli zlé, to je samozrejme tiež veľmi užitočný nástroj v spoločnosti, ale vlastne toto trošku tak kriví tú pamäť dobrých skutkov spoločnosti, že ako niekto sa, teda my ako spoločnosť sa niekomu poďakujeme za niečo, čo ešte vlastne neurobil. Co vlastně přináší Bitcoin oproti těm penězům? Tak Bitcoin prináša to, že ho je obmedzené množstvo, čo je fajn, pretože tá mapa sa týmto nepoškodzuje. Nikto tam teda neleje tie nové peniaze z boku. Takže je to vlastne niečo, čo úplne zmení naše vnímanie spoločnosti aj naše správanie. A to je možno zaujímavé, že keď sa bavíš s bitcoinermi, tak oni sú v mnohých veciach dosť podobní a ich vlastne tie peniaze k tomu vedú. Takže ak odhliadneme od toho, že sú bitcoin maximalisti karnivóri a teraz riešia optimalizáciu mitochondrií cez svetlo a kopec takýchto ako už pomaly folklórnych vecí, ano. Tak, ještě v Americe je nějaká nová skupina jako ultra věřících, jako New Right Bitcoiners prakticky, New Catholic Right Bitcoin. Áno. A nielen v Amerike. Na Nostri to celkom vidno, že sú tam ľudia z Nemecka, proste Catholic Bitcoiners, takže je to zaujímavé, je to taká subkultúra, ale vlastne to, čo máme spoločné a k čomu to vedie, je, že vidíme vlastne to zlyhanie toho centrálneho plánovania spoločnosti, ktorého hlavným prvkom sú teda tie peniaze. A vlastne ten Bitcoin, alebo teda fiat meny nás vlastne navádzajú k tomu, že spotrebovať čo najskôr, pretože to stratí hodnotu. Proste neexistuje na svete centrálna banka, ktorá by mala cieľ uchovať hodnotu fiat peňazí. Že najlepšie, čo máme, je cieľ 2% inflácie, ktorý teda väčšinou prestreľujú a myslím teraz cenovej inflácie. Čiže vlastne, keď mám peniaze, ktorých hodnota evaporuje pred mojimi očami, tak je naozaj rozumné ich minúť čo najskôr, pretože keď nemám nejaký spoľahlivý spôsob, ako si zachovať hodnotu tých peňazí, tú kúpnu silu, tak si ju zachovám tak, že si kúpim auto alebo nehnuteľnosť alebo niečo, čo teda spotrebujem. A toto vedie v spoločnosti vlastne k brutálnemu plytvaniu, že ľudia si proste kupujú domy na hypotéky, kupujú si autá, ktoré nepotrebujú, kupujú ako veľké množstvo vecí, ktoré oni nie sú zbytočné, oni sa reálne zachraňujú tým, že sa boja, že teda prídu o ten majetok. No a ten bitcoinový pohľad je práve opačný, že ak máme peniaze, ktorých je obmedzené množstvo a vieme, že takýto scam nikto nebude môcť spraviť, tak ja keď verím, že do bitcoinu príde oveľa viac ľudí, lebo ho má zatiaľ iba veľmi malá časť populácie a všetci sa budú deliť o tých 21 miliónov, tak ja naopak odložím spotrebu, ja sporím a je to, hej, no-coinery povedia, že som chamtivý, ale v skutočnosti, čo ja robím presný opak chamtivosti. Ja vlastne šetrím vzácne zdroje tej spoločnosti. Ja si nekúpim to auto, ale chcem teda akože sporiť a tým pádom to auto ostane pre niekoho iného. Čiže ja vlastne som šetrný, som
konečnom dôsledku tým pádom ekologickejší, keďže nespotrebovávam a vlastne vedie ma to k takému dlhodobému rozmýšľaniu a k tomu, že čo teda naozaj potrebujem a tak ďalej. No a to je teda jeden aspekt, že taká tá predĺžená časová preferencia. Tady se furt bavíme ale o Bitcoinu jako, nechci říct náhradě peněz, ale prostě o alternativě, že jo. Co ale může přinést, řekněme, v tom biznisu, protože biznis přece jenom ten nemusí být jenom o spoření, ten nemusí být jenom samozřejmě každý se rád vyhne nějakým způsobem inflaci, ale co jiného přinese podnikatelovi to, že operuje v Bitcoinu? Tak začal by som predsa len tou infláciou, ale trošku inak, že veľa z nás vlastne si neuvedomuje, čo v podnikaní tá inflácia reálne znamená. A sú tam také dva základné aspekty. Jeden aspekt je, že tá inflácia je pre každého iná. Hej? Že nestačí sa pozrieť na nejaký štatistický úrad alebo nejakú takúto organizáciu, ktorá povie, že inflácia je vypočítaná na 0,2 miesta 8,54% PA, pretože ja si nekupujem to, čo si kupuje štatistický úrad v tom spotrebnom koši. Čiže ja som napríklad pozeral, keď som robil ten kurz, tak som pozeral napríklad case, že chcem podnikať, aby som si kúpil dom v Bratislave na Slavíne, a zistil som, že aj keď oficiálna inflácia bola 6%, tak, alebo myslím, že dokonca aj menej, tak inflácia cien nehnuteľností bola 20%. Hej? Čiže pre toho podnikateľa je otázka, že čo si reálne kupuje. No a druhý... Pokud si měl pekárnu a 80% tvých nákladů byl plyn a ten ti vyskočil z 15 eur za megawatt hodinu na kolik to bylo, kolem 200, že jo? Tak ta inflace byla mnoho set procent prakticky pro tebe. Presne tak. No a druhý problém je, čo teda si podnikatelia tiež neuvedomujú, že oni vlastne platia veľkú časť nákladov tej inflácie, a to je preto, že ty keď máš 10% infláciu a zároveň 10% zisk na kapitále, tak ty si vlastne riskoval svoje peniaze, dajme tomu, že rok si makal, hej, a máš pocit, že si zarobil 10%, hej, máš maržu, si spokojný, zaplatíš z toho daň z príjmu, a vlastne na konci dňa si zaplatil daň z príjmu, ale v reálnom ponímaní si môžeš kúpiť menej, takže si prerobil. Takže to mi príde ako niečo, čo si veľa ľudí neuvedomuje. Hej? Že ty keď máš maržu, ktorá sa blíži tej inflácii, teda nárastu cien toho, čo si chceš ty kúpiť, tak zrazu zistíš, že vlastne prerábaš a ešte z toho platíš dane. Hej? Takže to je podľa mňa trošku masaker. No a pre tých podnikateľov myslím si, že je tam viacero takých dôležitých vecí. Možno teraz aktuálne, nespomínam to v kurze, ale v Čechách som zachytil niekoľko prípadov v poslednej dobe, kedy napríklad bola česká firma, ktorá mala datacentra a vlastne štát im zoštátnil tú nehnuteľnosť. Teraz som na Twitteri čítal, že známe z Babišovej éry zajišťovací príkazy, že proste podnikáš a zrazu ti proste niekto zmrazí účet a potom sa môžeš súdiť. A teraz na Twitteri som videl nejakého pána, ktorý sa 7 rokov súdil, vyhral, ale vlastne 7 rokov nemohol podnikať, lebo mu finančná správa zmrazila účet, lebo si to povedala. No, čiže známý příkaz Babiše, potřebujeme je chytat, tak finančáky měli kvóty a prostě děláš v něčem, to je podezřelý odvětví, tak si na tebe prostě dosedneme a na pár let tě zlikvidujeme. To bylo něco strašného. No a vlastne dozvuky toho sú teraz. No a ja vlastne hovorím, že Bitcoin je jedna z mála vecí na tomto svete, ktorá sa dá skutočne vlastniť. A to je podľa mňa pre podnikateľov úplne kľúčové, aby mali niečo, čo reálne vlastnia a
a to mohli teda používať v tom podnikaní. Hej, že nehnuteľnosť reálne nevlastníš, pozemok reálne nevlastníš, hej, keď máš pocit, že to, že máš zapísaný pozemok na katastri, znamená, že ho vlastníš, tak si tam skús postaviť 100-poschodový mrakodrap a zistíš, komu skutočne patrí ten pozemok. A nie si to ty, je to v tomto prípade asi nejaký stavebný úrad alebo niekto, kto by ti na to musel dať povolenie. Čiže akcie nevlastníš, sú zapísané v nejakej databáze, kde má tlačítko edit nejaký úradník a tak ďalej. A ten Bitcoin vlastne je jedna z mála vecí na tomto svete, ktorú vlastní ten, kto môže do siete poslať platnú transakciu. A teda je to teda nejaká forma ochrany pred takouto nejakou zlovôľou a svojvôľou štátov. No a ako sa to dá používať, tak já ti do toho ještě tady skočím, než se posuneme vlastně k tomu praktickému nějakému používání nebo k nějakým těm typům. A proč se tady bavíme primárně o Bitcoinu? Jde k tomuhle používat nějaké jiné krypto dneska? Myslím, že áno. Ja som teda, nie som bitcoinový maximalista, ale keď sa bavím s ľuďmi, ktorí ešte nemajú žiadne krypto, tak hovorím primárne o bitcoine, pretože je veľmi ťažké sa v tom zorientovať, vyznať a myslím si, že vlastne tie ostatné kryptomeny nemajú až taký dobrý use case práve z pohľadu toho udržania tej hodnoty. Takže napríklad, ale ja osobne si myslím, že má zásadné daňové výhody používať v podnikaní viac kryptomien. To viem veľmi jednoducho vysvetliť. Ak si vo firme, alebo teda aj ako človek, ako fyzická osoba, keď si sporíš v Bitcoine, keď naozaj ako máš ten use case, že chcem sporiť, tak v prípade toho, že niečo predávaš, tak musíš zaplatiť daň. A druhý use case na kryptomeny je podľa mňa, alebo aj na Bitcoin, je napríklad medzinárodné platby dodávateľom. To je ďalšia z vecí, ktorá nefunguje, že väčšina z nás má pocit, že však vlastne ten bankový systém funguje. Prihlásim sa do internet bankingu, pastnem IBAN, napíšem, koľko mám zaplatiť a do druhého dňa to tam je. Tak toto ako funguje v špecifických prípadoch. Keď chceš poslať 500 000 eur, tak zistíš, že to úplne až tak dobre nefunguje a vlastne je dosť možné, že ti teda banka zavolá, že čo sú to za peniaze. Keď chceš poslať alebo prijať peniaze mimo EÚ, tak sa ti veľmi často stane, že aj pri malých sumách ti to proste zamrazia. Nie je to ako... Ještě to je sakra drahý. Teď jsem nedávno koukal na Viktora Fischera z Rockaway Blockchain Fundu. Oni se možná přejmenovali, teď si nejsem jistý. Ale jenom ten fond a ten někde postoval, že posílal pravděpodobně velkou sumu, posílali do Británie a že na poplacích a směnném kurzu tam nechali 600 000 nebo něco podobného. Mm-hmm. Neuvěřitelnou sumu, to se ti vlastně v tom kryptu nestane. Áno, súhlasím a je to vlastne, je to hneď a je to legálne, hej, že to teraz ako nehovorím, že teraz musíš niečo obchádzať, proste môžeš používať kryptomeny na platby, proste minery vymajnujú, alebo teda Lightning transakcia sa potvrdí a funguje to. No ale teraz si predstav, že máš ten use case, že budujem si ten nejaký rezervný alebo kapitálový fond v Bitcoine a teraz potrebujem zaplatiť niekomu faktúru, hej. A keby som to zaplatil bitcoinom, tak keďže môže mať len jeden ten pool tých bitcoinov, tak by som vlastne musel rátať daň. Keď spravím to, že kapitálový fond alebo rezervný fond nechám bokom a faktúru zaplatím v Monere, čo je iná účtovná jednotka, je to teda iná kryptomena, tak mám vlastne ako keby osobitný pool peňazí a keď to spravím tak, že v rovnaký deň, ako platím tú faktúru, tie Monera kúpim, tak sa nestihne pohnúť kurz a daň je nula. Hej, čiže napríklad na tento use case a v tomto prípade vlastne vôbec neriešim, že či Monero pôjde hore, dole, proste je to jednoduchá operácia, ktorú spravím za pár minút, hej, kúpim Monero,
platba prvej, druhej, tretej, štvrtej faktúry, ostane mi zase 0 Monero, všetci majú uhradené faktúry, daň je 0 a môžem vlastne fungovať. Takže ja mám osobne teda use case aj na iné kryptomeny. Ďalší môj obľúbený use case na iné kryptomeny sú vlastne kryptom reprezentované doláre, čiže stablecoiny, ktoré teda sa dajú shortovať. Já jsem se chtěl na tohle zeptat trošku právě, vím, co tam je asi za problém a chci ho z tebe trošku dostat, je, jako proč na to nepoužívat vlastně nějaký EVM chainy. Jo, protože víceméně ono to trošku i jako zjednodušuje tu práci, jako máš tam ty stablecoiny, teď se tady připravuje několik českých stablecoinů, máš tam eurový stablecoiny, dolarový stablecoiny a zároveň tam máš vlastně nějaký další, samozřejmě není to, máš tam zabalený Bitcoin, což je samozřejmě pro Bitcoinera něco odporného, ale dá se s tím, jako dává ti to trošku větší variabilitu, jako více možností v rámci práce s cashem. Určite áno, ja nezatracujem ani EVM chainy a teda osobne teda používam EVM chainy práve na tie požičky, to je podľa mňa super use case, aj keď teda už máme aj Firefish, že dá sa to aj na Bitcoine, ale existuje podľa mňa dobrý use case aj na vlastne také rýchle požičky na pár dní, všetko sa to dá vyklikať na tom EVM chaine a tam vlastne mi nevadí, keď sa s tým stablecoinom stane niečo, že stratí hodnotu, pretože keď si ho požičiavam, tak sa môžem rýchlejšie vyplatiť z dlhu. A prečo napríklad na platby nepoužívam EVM chain je, že bohužiaľ EVM má dosť na nič súkromie a ja nechcem, keď platím faktúru, aby jedným klikom nejaký môj dodávateľ alebo zamestnanec videl proste všetky platby, ktoré som kedy urobil. Hej. Čiže tam vlastne si zachovať to súkromie je oveľa ťažšie. A znova, hej, že ja hovorím, že všetko treba zaúčtovať, treba to mať všetko OK, ale to neznamená, že musím ako nejaký verejný blockchain a všetkých mojich obchodných partnerov krmiť nejakými mojimi privátnymi informáciami o tom, ako funguje môj biznis a ktorí kolegovia koľko zarábajú a koľko platím akým dodávateľom. To je proste pre mňa trošku problém. Takže, je to velký problém, ta anonymita. Já jsem teď potřeboval dostat něco, mám takovou adresu, kterou používám jakoby pro CryptoSpace a potřeboval jsem se někde jako ofiko lognout a dostat tam vlastně dneska bez Tornado Cache nějakým způsobem anonymně peníze, jako je strašlivě složitý, tak já jsem to nakonec teda udělal tak, že jsem nechtě šel přes Binance, aby tam nebylo vidět. No, a byl to problém možná pro posluchače, kteří s tím nejsou úplně zžití, kdyby si v rychlosti vlastně řekl, jak fungují ty adresy u Bitcoinu a proč to teda není takový problém jako u Etherea. Tak v Ethereu máme jednu adresu per užívateľ. To je teda spôsob, akým sa to používa. Samozrejme, môžem si vygenerovať adres, koľko chcem, ale tam sa to už komplikuje tým, že potrebujem mať vlastne peniaze na poplatky, čiže nestačí mi mať na tej adrese len stablecoin, ale už tam musím dostať ten Ether, aby som vedel zaplatiť. A pri Bitcoine je ten model trošku iný, že nie sú tam účty, ale sú tam adresy, ktoré sú ako keby mince, ktoré míňam. A môžem teda minúť mince z viacerých adries a nie je vždy úplne jasné, že ktoré mince patria k spoločnej peňaženke a tak ďalej. Ale ja osobne by som vlastne aj tu používal Lightning Network, ktorý nemá dokonca ani toto, nemá dokonca ani adresy v dnešnej dobe, aj keď existuje nejaký štandard Lightning address, ale vo väčšine prípadov, čo používame, je invoice, čo je teda faktúra, lightningová faktúra, čo je vlastne taký základný stavebný prvok a aj tie adresy sa premieňajú v konečnom dôsledku na faktúry a tie nie sú viditeľné zvonku a na tej faktúra je vlastne len nejaký platobný predpis ako keby a z tej faktúry vlastne nevidno, že koľko ten užívateľ má peňazí, aké robil iné platby a tak ďalej. Takže z tohto pohľadu ten Lightning je úplne super.
že môžem mať Lightning peňaženku, môžem zaplatiť kdekoľvek v nejakom obchode v Alze alebo kdekoľvek, kde berú Lightningové platby a vlastne ten príjemca nevie o mne nič. Vie, že som mu zaplatil Lightningom faktúru a to je všetko. Jasný. To Monero ešte, aby sme teda boli kompletní, tak Monero má síce adresy, ale používa takú dosť pokročilú kryptografiu. Konkrétne sú to ring podpisy, stealth adresy a confidential transactions, ktoré vlastne zakrývajú sumy. Takže keď sa pozriem na Monero transakciu, tak nevidím ani kto mi platil, ani cieľovú adresu, aj keď nejaká adresa existuje, ale nevidno ju tam, nie je tam napísaná a nie je tam hlavne vidno sumu. Tá suma je podľa mňa najväčší problém. Takže dá sa všetko používať so zvýšeným súkromím, že môžem spraviť to, že keď chcem niekomu zaplatiť, tak si na nejakej swap službe za Monero kúpim Ethery na poplatky, na tej istej swap službe alebo na inej swap službe si kúpim neviem čo, stablecoin, spravím jednu platbu a potom zahodím tú peňaženku a vlastne už ju nikdy nepoužijem. Ale toto ako reálne spraviť a vyklikať v tom Metamasku a swapovať hore-dole je proste tak náročné, že väčšina ľudí sa na to vykašľa a ja by som sa na to tiež vlastne vykašľal, keby som toto musel robiť a ako povedal by som si OK, tak toto je nejaká moja adresa, akceptujem nejakú stratu súkromia, alebo sa mi to nechce prostě pri každej platbe robiť. Je to tam velký problém. Když jsme tohleto vyřešili, pojďme se teda podívat na ty některé praktické věci. Co to teda všechno tomu podnikateli přináší? Uchování hodnoty, boj s inflací, to jsme si nějakým způsobem vysvětlili. Jednodušší jak prostě vnitrozemský, tak i mezinárodní platby a hlavně pokud se bavíme u menších sum, dneska už vlastně s Lightningem můžeme říct, že to platí i u malých sum a nejenom u velkých, protože i když musím zaplatit 20 € prostě za platbu, řekněme, v největším bulu, tak když posílám větší sumy, tak prostě je to furt 10krát levnější než ty poplatky, které jsou často procentuální a dneska mám prostě Lightning, že jo, na cokoliv menšího. Co dalšího, kromě teda levnějších plateb a inflace, co tam je? Tak je toho veľa. Pre mňa práve ten rezervný fond v Bitcoine a nejaké kapitálové fondy, nejaké také podnikateľské sporenie na budúce kapitálové výdavky. A to je podľa mňa veľmi zaujímavý spôsob, ako sa vlastne vystaviť nejakému takému šťastiu a vysvetlím to, aby to nebolo EZO, lebo to nie je vôbec EZO. Takže vlastne podnikateľ podľa mňa má strašne veľa downside rizik, akože veľa vecí sa môže pokaziť v živote firmy. Máš, ja neviem, dodávateľia nedodajú na čas, zvýšia ceny, odíde ti kľúčový zamestnanec, proste zákazníci neplatia, klesne dopyt. V zásade každá firma je buď v stave, že nestíha vyrábať, alebo nestíha dodávať. Hej. Akože taký rovnovážny stav, že všetko funguje, je málo kedy. A vlastne, keď nič z tohto nenastane, ešte ťa teda ani nezničí štát nejakým zaisťovacím príkazom alebo nejakou aktuálnou vychytávkou, byrokraciou alebo reguláciou. A ak sa všetko podarí, tak si zarobila, máš upside, hej, a ešte dúfaš, že ti ho teda nezožerie tá inflácia. A ten Bitcoin vo mne vyvoláva vlastne to, že keď si ako firma sporím v Bitcoine nejaké prebytky na nejaké budúce investície alebo možno na nejaké situácie nečakané, tak je to vlastne druhá vec, ktorá sa môže podariť. Hej, čiže málo kedy sa vlastne akože pokašľú dve veci naraz. Hej, že poviem príklad, mal som firmu, ktorá mala počas covidu brutálny problém. Hej, to bol práve ten downside risk, že všetci zákazníci poňali home office ako dovolenku a nikto si nič nekupoval v zásade. A my sme teraz stali pred rozhodnutím, že čo teda, že či ako firmu zavrieme, alebo to nebudeme liať peniaze a tak ďalej.
Ale potom sme si spomenuli, že nám nejaký zákazník vlastne zaplatil bitcoine a ten bitcoin vlastne tak vypumpoval, že sme nemuseli ani liať ďalšie peniaze, ani zavrieť firmu a tá firma dokázala vlastne normálne fungovať ďalej. Hej. No a teraz toto je šťastie, hej, že to sa nedá akože predvídať, ale viem, kto určite toto šťastie nemá a to sú tí ľudia, ktorí nemajú ten bitcoin vo firme. Takže je to vlastně niečo, tady je možný mít i velké nešťastie, protože my můžeme věřit v dlouhodobou jako kvalitu a prostě přínosnost bitcoinu, ale může se mi stát, že mi prostě každý platí v bitcoinu a ten jde vůči fiatu na třetinu, což se reálně stalo, že jo? Není to tak dlouho. Aj my v podnikaní. Ano, teď jsme furt méně než na polovině a přitom moje náklady, moje daně jsou stále fiatové, takže možná tam může být nějaký balans. Je tam určite sú 3 veci, ktoré vlastne sa proti tomu dajú robiť a mali by ich teda ľudia robiť. Prvá vec je, že ty nerobíš nejaké jednorázové rozhodnutie. Hej, že ty, keď si z každej platby odložíš 10-20% alebo máš 10% zákazníkov, ktorí ti platia v bitcoine, tak ty reálne robíš v podstate dollar cost averaging. Hej? Čiže ty nerobíš jedno rozhodnutie, že teraz si kúpim bitcoin, ale ty si proste 5 rokov sporíš a vlastne robíš to, čo robí teda bežný človek, ktorý robí dollar cost averaging. Čiže tamto rozhodnutie kúpiť sa ti spriemeruje a vlastne máš... Jasné, môže to klesnúť na tretinu, ale keď to robíš 5 rokov, tak si práve aj tie poklesy vychytil a prikupoval si lacné bitcoiny. Druhá vec, ktorú môžeš robiť, je samozrejme nemať jeden rezervný fond, ale mať aj fiatový rezervný fond a vlastne rozhodovať sa, že ktorý kedy minieš podľa aktuálnej ceny. Ja si myslím, že to je teda skôr pocitové, ale je taký známy článok, ktorý neviem kto ho presne napísal, ale vlastne ukazuje performance portfólia, že 99% dolár a 1% bitcoin. Hej, a to ako samozrejme nespraví ti to totálny moon, ale má to zatiaľ historicky teda, to má vyšší výnos ako štátne dlhopisy a často aj ako akcie. A má to oveľa menšie riziko, hej, pretože môžeš prísť len o percento. Ale to se bavíme ale z dlouhodobého hlediska, že jo? Teď se bavíme o tom, že prostě firmu může položit špatný půl rok. Je třeba dobrým, nebo někdy i kratší doba teda, je třeba jako dobrým přístupem jako dollar cost averaging jako od prodeje? Určite, to je tá tretia vec a to je teda odpredaj taký, že je viacero stratégií. Ja som kedysi používal a propagoval stratégiu, že vlastne ten odpredaj robíš vtedy, keď nastane taký akože okamžitý spike o nejakú sumu, čo si povieš. Hej? Čiže počítaš si teda ten tvoj náklad na bitcoin, hej, máš nejakú priemerný kurz nákupný, čo si musíš aj kvôli daniam vlastne rátať. A teraz sa ti môže stať, že len tak ten bitcoin poskočí o 30%. A ty si môžeš povedať, že OK, tak keď sa toto stane, keď stupne o 30%, tak vtedy predám neviem koľko, tretinu alebo 20% alebo koľko. Čiže vlastne pri dollar cost averagingu pri kúpe priemeruješ tie nákupy a pri tejto druhej stratégii vlastne využiješ aktuálny proste chvíľkový skok. Hej, teraz máme skok o 30%, keď toto nahrávame, dnes vstúpol Bitcoin oproti minulému mesiacu o 30%, takže teraz by som napríklad mohol vlastne odpredať časť tých bitcoinov a vlastne presunúť ich do toho fiatového fondu a pokračovať teda v ďalšom dollar cost averagingu. Stratégia, ktorú mám ja radšej, je vlastne nikdy tie bitcoiny nepredávať a vlastne keď je ten rainy day a potrebujem tú fiatovú rezervu, tak vlastne to použiť iba ako zábezpeku, zaištení na pôžičku. A to má teda viacero výhod. Prvá výhoda je, že nemusím urobiť to rozhodnutie, že teraz predávam bitcoiny, pretože ich nepredám, iba ich použijem ako zábezpeku, takže nemusím vlastne mať názor
na to, že aká bude cena toho Bitcoinu. Samozrejme neviem využiť 100% toho kapitálu, pretože Bitcoin môže ešte padnúť a je tam riziko teda tej likvidácie, čo ale nemusí byť problém, pretože keď padne, OK, tak ten fiat som použil a vlastne poslúžil mi na to, čo som potreboval. A druhá vec je teda, že nemusím platiť dane, takže pretože keď nikdy nepredávam, tak nikdy nedosiahnem príjem a tým pádom nikdy nemusím platiť daň z príjmu z toho teda rastu tej hodnoty Bitcoinu. Takže dá sa s tým takto hrať a myslím, že... Může to být podle mě pro spoustu podnikatelů, kteří by jako o Bitcoinu uvažovali jako hodně komplikovaný. Nemyslíš? Myslím si, že áno, ono je dobré mať samozrejme osobnú skúsenosť, možno ešte predtým, ako to začať robiť vo firme. A ono, keď si to tak vezmeš, tak ty vlastne ako podnikateľ to kľudne môžeš robiť celé ako fyzická osoba, pretože z času na čas tá firma proste zapípa, ukáže ti červené svetielko, že halo, dolej do mňa peniaze, lebo mám problém a ty ako majiteľ tej firmy aj tak musíš tento problém riešiť. Takže áno, je určite dobré sa s tým pohrať, mať skúsenosť. Na druhej strane si myslím, že mať vo firme 0 bitcoinov je vždy zlá stratégia. Hej, že ak si aj odkladám, že 10% do rezervného fondu a z toho 20%, teda 2% z celého príjmu ide do Bitcoinu, tak je to podľa mňa stále lepšie, ako tam mať nulu. Takže, jasne. Áno, nemusí to být prostě Bitcoin only strategie. Tak oni jsou vlastně, řekněme, nějaký tři levely. Takovej ten jako all in, Bitcoin only prostě. Proti tomu můžeme položit právě ten Bitcoin plus fiat nějakým způsobem. A pak je vlastně Bitcoin v podnikání, to vlastně není Bitcoin v podnikání, ale je to přilákání lidí, kteří chtějí platit Bitcoinem a to je, že rovnou Bitcoin všechno klopem do fiatu. Přes konfirmu nebo něco podobného. Takže řekněme... Inak toto nemusí byť až taká zlá stratégia vlastne pre ľudí, ktorí chcú mať jednoduché účtovníctvo. Že ty akože keď predávaš kávičky, tak možno sa ti nechce účtovať každú v Bitcoine, čiže Coinfirmo ti to zmení na fiat a potom vlastne si môžeš raz za mesiac prikúpiť vyššiu sumu bitcoinov a aj tak byť bitcoiner. Hej, že dá sa s tým hrať a dá sa vlastne to kombinovať akokoľvek. Jasně. My jsme se o tomhle bavili někdy před tím rokem, vlastně ta výhoda toho, že přijímat Bitcoin je, že ty k sobě dostaneš lidi. Já někdy teď koukám prostě, kde berou QRko, abych mohl jít a mohl jsem zaplatit prostě Lightningem. Áno, je to super. Tiež som to skúšal, je to úplne namakané, som veľmi rád, že to spravili. Tohle se vlastně jako dost změnilo za poslední, to jsou otázky spíš měsíců, že 12 měsíců. To, že já se přiznám, jako, že někdy teda to nemůžu úplně najít, jako, ale jsou to desítky a desítky hospod a restaurací v Praze, který prostě to QRko berou. A já najednou si můžu platit bitcoinem, jako kde chci, už to není jenom prostě v Polis. Presne tak, je to super. Je to určite super. No, takže ako je to niečo, čo je podľa mňa také, že treba sa s tým hrať. Aj ako teda užívateľ, ako človek, aj ako firma, príjmať to, proste nestresovať sa. Je to fakt jednoduché v dnešnej dobe. Nainštaluješ si peňaženku, klikneš prijať a napíšeš sumu, hej, dokonca vo fiate. Čiže je to už vlastne v takej fáze, že všetko funguje. A mňa vlastne, čo ma prekvapuje pri tých interakciách s podnikateľmi, že mám pocit, že veľa podnikateľov je strašne konzervatívnych a vlastne podnikateľ by mal byť práve ten, ktorý experimentuje. Hej? Že podnikateľ proste je človek, ktorý prináša nové inovácie, stále hľadá nové riešenia problémov a zrovna v tejto oblasti sú vlastne nejakým spôsobom konzervatívni. Ale ja im na to hovorím, že pozor, ale že vy nie ste konzervatívni, pretože vy máte, ak máte rezervy, tak ich máte práve v tej fiat mene, o ktorej 100% viete, že stráca na hodnote. Hej? Čiže vy ste sa dobrovoľne rozhodli, že svoj rezervný fond, to je to, čo chcete použiť, máte v niečom, o čom určite viete, že stráca hodnotu. A zároveň je to niečo, čo vám môže nejaký úradník,
ktorý proste sedí niekde na daňovom úrade alebo akomkoľvek inom úrade, ktorý má také právomoci a proste vám to vie takto zamraziť. Hej? Že to nie, že podľa mňa ako keď sa bavíme o finančnej rezerve firmy, tak mať ju vo Fiate je hardcore gambling. Hej? Takže oni si myslia, že sú konzervatívni, ale v skutočnosti vlastne podľa mňa gamblujú. Podľa mňa sú to gambleri. No. Takže jasné, určite treba nájsť nejaký balans. Pre niekoho je to 10% Bitcoin a 90% Fiat, pre niekoho je to opačne. Ale myslím si, že vlastne 0 bitcoinov je zlé číslo pre každého. Jasně. Možná úplně tak jako praktický, nechci říct návod, to ani v rámci podcastu nemůžeme udělat, to by bylo asi na hodně dlouho. Ale já si teď jako příklad prostě, ještě, protože to je spojený s tím, jak v Česku mám pocit, teď byla taková protikaretní vlna, že si všichni uvědomili, že se platí nějaký poplatky. A vlastně spousta lidí to nepřijímá. My jsme takhle s jedním developerem šli po obědě na tržnici na kafe do nějakého stánku a tam jsme reálně museli zaplatit převodem. Měl tam QR a posílali jsme normálně převod jako z banky do banky, aby se neplatili poplatky. Já jsem si právě v ten moment říkal, hele, kdyby měl týpek prostě Lightning, tak je to rychlejší a vlastně mi nemusí věřit, protože u mě se sice podíval, když jsem dal okamžitou platbu, ale říkal, že mu tam někdy prostě po víkendu, ještě když tam má cizince, tak čeká tak 24-48 hodin, než mu tam jako třeba 1000 euro dojde. Je trošku nervózní, že jo. Takovejhle člověk, co by měl vlastně udělat, když si řekne, hele, možná bych mohl přijímat i Bitcoin. Co to zahrnuje za kroky? Úplne najjednoduchší krok je podľa mňa obyčajná inštalácia Lightningovej peňaženky, Breeze alebo Phoenix odporúčam a proste kliknúť Receive. Čiže myslím si, že ak to nebude veľa platieb, tak nemusí sa nejakým zásadným spôsobom zamýšľať nad nejakými poplatkami, dokonca možno to môže spraviť tak, že vlastne účtovne to spraví tak, že tomu človeku, že vlastne dá do pokladne fiat, hej, že vlastne ako kúpi si bitcoiny za fiat a dá do pokladne fiat, hej, že ak ani nechcem ako otravovať účtovníka, tak akože je to taký rýchly vexl, hej, pri kávovom stánku, kde proste si to príjmem do osobnej peňaženky a začnem, hej. Lebo veľa ľudí proste rovno prvú vec, ktorú rieši je, že ako to zaintegrujem do neviem čo, do pokladne a ako to zaúčtujem a potrebujem platobnú bránu a tak. Nie, to je proste, Bitcoin je úplne jednoduchá peer-to-peer, je to jednoduchý peer-to-peer nástroj a proste nainštalovať si peňaženku a kliknúť Receive dokáže každý. Hej, on si každý myslí, jak je to komplikovaný, že jo, ale vlastne ono to je dneska už tak strašne jednoduchý. Presne tak. Ja som teraz presne z tohto dôvodu robil taký návod zadarmo, môžeš dať na to linku, netreba sa ani registrovať, mám to online a je tam vlastne inštalácia Phoenix peňaženky, vrátanie zálohy, prijatia a poslatia peňazí do 5 minút. Hej, že je to 5-minútové video, kde nič nezrýchlujem, proste okrem teda písania seedu perom, to je trošku zrýchlené, aby to nemuseli teda ľudia pozerať, ale vlastne reálne za 5 minút dokážeš si nainštalovať peňaženku, správne ju odzálohovať a prijať a poslať platbu. Hej. A nemusíš nič riešiť, nemusíš vedieť, čo sú lightningové kanály, proste je to úplne blbúvzdorné a každý, kto dokáže poslať akýkoľvek platobný príkaz cez internet banking, tak garantujem, že toto je jednoduchšie. Reálne. A teda předpokládám, když i podle toho, který jmenuješ peněženky, že když to bude na biznis, tak rozhodně nekustodiální. No, ja si myslím, že pri Lightningu už pominuli akékoľvek dôvody na custodial peňaženky takmer pre kohokoľvek. Ako jediný dôvod na custodial peňaženku momentálne, ak nemáš vlastnú nódu, je možnosť príjmať offline. Takže ak niekto používa Nostr a chce dostávať zapy aj keď spí, tak OK, vtedy možno nejakú Alby peňaženku, ktorá z toho spraví pekné štatistiky. Ale vlastne na bežné platenie a príjmanie platieb už podľa mňa neexistuje dôvod na používanie custodial peňaženiek ani pri v podstate akékoľvek sumy. Phoenix mi už nebude otvírat pořád další a další kanály při každý třetí platbě.
bude, a teda nie ďalšie kanály, oni robia teraz splicing, takže oni vlastne zväčšujú ten kanál, ale je to, čiže vo Phoenixe máš vždy jeden kanál, ale on-chainovými transakciami sa mu vlastne zväčšuje kapacita postupne, ale jo. Je to také, že vlastne veľa ľudí sa tohto zlakne a idú do tej custodial peňaženky, kde teda prichádzajú o to skutočné vlastníctvo tých kľúčov, ale vlastne reálne je to akože z času na čas zaplatia 40-centový poplatok v eurách, neviem koľko je to v českých korunách, ale vlastne akože nie je to podľa mňa niečo, čo by väčšina ľudí mala riešiť a zamýšľať sa nad tým. Takže myslím si, že sa to dá vlastne používať takýmto spôsobom. Breeze mimochodom má veľmi pekný režim point of sale, že vieš tú peňaženku nastaviť tak, že sa zahesluje odosielanie, čiže ti to keď niekto ukradne, neviem, máš kaviareň a ukradne ti mobil, tak vlastne sa nedajú tie peniaze odtiaľ poslať, čiže ak máš zálohu, tak sa stále vieš dostať k tým peniazom. A je to taký režim ako kartový terminál, že tam máš čisto iba sumu vo fiate, dáš neviem čo, 150 korún, klikneš, ukáže sa QR kód a potom sa tam ukážu tie konfety, že je to zaplatené. Takže tento point of sale režim je veľmi pekný. Ako dajú sa tam samozrejme dať aj produkty, hej, že môžeš tam dať, že jeden flat white a neviem čo, espresso a vieš to vyklikať tak, ale tak u nás väčšina ľudí má registračnú pokladňu, kde to aj tak klikajú, takže vlastne sa stačí pozrieť na tú sumu, hej. Ale nemusíš, vlastne to chcem povedať, že nemusíš na to, aby si predával kávu za bitcoiny, hľadať enterprise riešenie a neviem čo, platobnú bránu a mať s niekým zmluvu. Proste normálne ideš do Play Store alebo App Store, klikneš install a za 5 minút reálne môžeš príjmať prvú transakciu a akože zvládne to naozaj každý. Pokud jsem ale už, řekněme, trošku větší firma, která nepřijímá prostě desítky nebo stovky pladeb za macchiata a za klub mate a já nevím, nějaký další hipster drinky, tak přece jenom už to musím řešit trošku jinak. Už to nechci mít prostě na peněžence na mobilu, už potřebuji řešit nějakým způsobem cold walletku nebo prostě nějakým způsobem třeba seedy. Nedávno jsme tady řešili vlastně jednu věc, která mě nenapadla, přiznám se, protože jsem to nikdy neřešil na této úrovni, že třeba když je velká společnost, tak nemůžou mít prostě někde v trezoru napsaný seed, protože kdokoliv může přijít, ukrást to a nikdo nezjistí, kdo to byl, že jo? Takže prostě tady se musí už řešit nějakým způsobem kustodiánství. Ono se to přece jenom pak asi trošku komplikuje u větších hráčů. Určite áno a zase väčší hráči asi majú trošku prostriedky na to, aby si to dali urobiť od niekoho. Takisto ako si nerobia sami e-shop, ale si to kúpia u nejakého ITčkara, tak myslím si, že toto je veľmi pekná príležitosť pre rôznych ITčkarov, ktorí sú dobrí v Bitcoine a vedia sprevádzkovať napríklad BTC Pay server, čo je skvelé riešenie práve na príjmanie bitcoinov. Dá sa to robiť samozrejme aj do hardwareovej peňaženky. Dá sa nastaviť preposielanie z Lightningu on-chain do peňaženky, keď je tam nejaké väčšie množstvo peňazí a proste to, ako to merchant riešenie je tak namakané, že ako väčšine ľudí, keď len poviem, že čo to robí, tak sú prekvapení, že to vie akože automaticky vymieňať časť prijatých bitcoinov za fiat, hej, keď sa nechceš vystavovať tej volatilite, tak si môžeš povedať, že OK, zmeň mi 80% na stablecoin a 20% si nechám do toho rezervného fondu. Toto sa tam všetko dá vlastne nakonfigurovať a vyklikať a myslím si, že toto je veľmi zaujímavé odvetvie, ktoré ešte bude prosperovať, že vlastne my ako ITčkári máme vlastne novú možnosť poskytovať ľuďom zaujímavé služby, ktoré by možno sami nevedeli robiť a je to teda na úrovni nejakej správy systémov, hej, tak ako máš admina databázy, admina webu, ako máš proste niekoho, kto ti rieši zálohovanie vo veľkej firme a takéto veci, tak je to správa
vlastne bitcoinových peňaženiek a samozrejme vlastne to nastavenie takým spôsobom, aby presne nebolo to, že je to nejaký jeden admin, ktorý zrazu má niekde v šuflíku privátne kľúče alebo CD, ale ako je to spravené nejakým pomerne rozumným spôsobom. Takže tady někdy to ukazuje, jak ty výhody toho krypta můžou být někdy i nevýhody. ale já bych se posunul ještě k jedné věci, kterou jsme tady 2x, 3x teď nakousli, ale vlastně ještě bych ji vzal možná kompletně, protože to je podle mě něco, co možná hraje vedle té volatility, tak je to vlastně bod číslo 2, který ty lidi tak a priori trošku od toho využívání Bitcoinu nebo přijímání plateb v Bitcoinu odrazuje. A to je taková obava z účetnictví. Jak složitý je zakomponovat vlastně příjmy a platby z Bitcoinu do tvýho účetnictví jako podnikatele? Tak na toto hovorím, že toto nemá podnikateľ riešiť. Neznamená to, že to nemá účtovať, ale znamená to, že tak ako si kupujem služby účtovníctva na účtovanie normálnych faktúr, tak toto je vec účtovníka. Hej? Že mňa ako podnikateľa toto vôbec nemá zaujímať, ja si proste nakupujem niekde účtovné služby a to je akože vec, ktorú má vyriešiť profesionál. Ale pozeral som sa na to, ako to robí. Ja som si nikdy nerobil sám daňové priznanie, hej, venujem sa iným veciam a mám na to profesionálov účtovníkov. Tí účtovníci sa toho trochu boja, ale keď zistia, že to nie je o nič zložitejšie ako účtovať doláre alebo čokoľvek iné, je to momentálne už jasné, sú na to zákony, sú na to nejaké účtovné postupy, výhlášky. Čiže ako nie je tam nič nejasné, nie je tam niečo, že teraz by účtovník niečo musel vymýšľať, proste pozrie sa tak, ako sa pozerá, ako sa účtuje a odpisuje auto, keď si kupuješ auto a aké sú tam pravidlá, tak presne tak sa pozrie na to, ako sa účtujú kryptomeny a je to v zásade o tom, že keď prikupuješ alebo keď získavaš bitcoiny alebo akúkoľvek inú kryptomenu, ale teda dajme tomu, že bitcoiny, tak sa ti vlastne upravuje vážená nákupná cena. Hej, čiže pri každom získaní bitcoinu do firmy sa ti nejakým spôsobom posunie jeden kurz bitcoinu, ktorý si tá firma ukladá pre každú kryptomenu, čiže pre bitcoin, keď ho príjmeš pri vyššom kurze, tak ti trošku stupne tá nákupná cena a tak ďalej. A pri predaji vlastne neupravuješ kurz, ale vlastne len vypočítaš rozdiel medzi kurzom, pri ktorom si tie bitcoiny predal, alebo teda vymenil za niečo iné a tým váženým priemerom, ktorý si spočítal a z toho sa teda zaplatí príjem. Takže to je celé, hej, že proste robíš jednu operáciu na vstupe a jednu operáciu na výstupe a to je celé. Čiže Tak to byla první část rozhovoru s Jurajem Bednárem. Pokud vás zajímá jeho názor na vývoj celého sektoru, regulaci nebo proč se mu líbí třeba DAOs a co si myslí o skemech, tak si dejte celý rozhovor na herohero.co/cryptospace. Za mě je to pro tentokrát každopádně vše. Na příští týden toho mám nabráno víc, tak uvidíme, jestli uděláme tržní díl nebo dáme něco ze zásoby. Každopádně doufám, že se vám i tento díl líbil a budu se těšit zase příště. Naschledanou.